Ak hľadáte byt so slnečnou terasou, na ktorej si môžete vypiť rannú kávu, práve tento môže byť váš. Rada by som vám predstavila tento mezonetový byt s veľkorysou výmerou 92 m štvorcových s terasou o výmere 7,5 m štvorcového. Na prvom podlaží sa nachádza vstupná chodba, kuchyňa spojená s obývačkou, kúpeľňa a samostatné WC. Na druhé podlažie sa dostanete po bukovom schodisku. Tu sa nachádza spálňa, ktorá svojou veľkosťou umožňuje vytvorenie pracovného kútika. Detská izba svojou rozlohou umožňuje predelenie na dve samostatné izby. Kúpeľňa je priestranná a svetlá vďaka dvom oknám. Pred panelákom je dostatok miesta na venčenie svojich miláčikov. Pokiaľ by ste mali záujem o túto nehnuteľnosť, neváhajte ma kontaktovať na telefónnom čísle.